Mnohí si myslia, že sexualita končí s príchodom dôchodku, ale to nie je pravda. Je to prirodzená súčasť života človeka v každom veku. Prečo by sme sa mali vzdávať radosti a potešenia len preto, že nám pribudlo pár vrások? V tomto programe vám spolu s odborníkmi predstavím rôzne pomôcky a spôsoby, ktoré môžu vrátiť iskru do vášho vzťahu, pomôcť prekonať fyzické obmedzenia a priniesť vám nové, nečakané zážitky. Nebojte sa, budeme diskrétni, ale zároveň úprimní a praktickí. Ako povedal známy sexuológ dr. Ján Martinec. Existuje množstvo mýtov o sexe v staršom veku. Najväčším z nich je predstava, že seniori by nemali mať sexuálny život. Je čas tieto mýty vyvrátiť a nahradiť ich faktami a praktickými radami. Či už sledujete tento program sami alebo s partnerom, verím, že nájdete inšpiráciu a užitočné informácie. Pretože kvalita života zahŕňa všetky jeho stránky, aj tie intímne. Časť 1. Prečo je dôležité o tom hovoriť? To, že máte viac rokov, určite neznamená, že by ste mali zabudnúť na svoju sexualitu. Naopak, pravidelná intimita v seniorskom veku má množstvo významných zdravotných benefitov. Vedeli ste, že sexuálna aktivita v pokročilom veku zlepšuje krvný obeh, znižuje stres a posilňuje emocionálne väzby? Podľa nedávnych štúdií publikovaných v Journal of Health and Aging, pravidelné intimné kontakty znižujú riziko srdcových chorôb až o 30%. Ďalší výskum ukazuje, že hormóny uvoľňované počas intimity, ako oxytocín a endorfíny, fungujú ako prirodzené antidepresíva. To znamená, že aktívny intimný život môže znižovať riziko depresie a úzkosti, ktoré sú u seniorov častým problémom. Doktor Novák hovorí v rozhovore o tom, že z medicínskeho hľadiska je intimná aktivita pre seniorov prospešná v mnohých ohľadoch. Stimuluje nielen fyzické zdravie, ale aj kognitívne funkcie. Pravidelné uvoľňovanie endorfínov dokonca môže zmierňovať bolesti spojené s artritídou. Najväčším problémom nie je ani tak fyzická stránka, ako tá psychická. Mnohí seniori sa hanbia hovoriť o svojich potrebách alebo problémoch v intímnej oblasti. Niekedy to pramení zo spoločenských stereotypov, inokedy je to nedostatok informácií alebo strach z odmietnutia. Štúdia vykonaná na vzorke 2000 seniorov nad 65 rokov ukazuje, že až 68% z nich má stále záujem o sexuálny život, ale len 24% o tom otvorene hovorí so svojimi partnermi alebo lekármi. To je obrovský nepomer, ako hovoria odborníci. Používať to znamená nezabudnúť ako na to. A je vedecky dokázané, že aktívna sexualita pomáha udržiavať kognitívne funkcie. Takže to môžete považovať aj za mentálny tréning, ak chcete. Navyše, intimná blízkosť stimuluje produkciu kolagénu v pokožke, čo prispieva k jej elasticite. Takže pravidelná intimná aktivita vás môže dokonca udržiavať mladšími, a to nie len mentálne. Je však pravdou, že s vyšším vekom prichádzajú aj určité fyzické zmeny a výzvy. Preto existujú pomôcky, ktoré môžu tieto prirodzené zmeny kompenzovať a umožniť vám naďalej si užívať spokojný, intímny život. Poďme sa teraz pozrieť na najčastejšie problémy a ich možné riešenia. Časť 2. Najčastejšie problémy a riešenia pre ženy. Teraz sa budeme venovať špeciálne problémom, s ktorými sa stretávajú ženy v seniorskom veku a ich možným riešeniam. Vek prináša určité fyziologické zmeny, ktoré môžu intimný život skomplikovať, ale určite nie znemožniť. Po menopauze dochádza u žien k výraznému poklesu estrogénu, čo spôsobuje stenčenie vaginálnej sliznice a zníženie prirodzenej lubrikácie. To môže viesť k nepríjemným až bolestivým pocitom pri intímnom styku, ktoré sú označované ako dyspareúnia. Dr. Horvátová uvádza v rozhovore, že najčastejším problémom žien po menopauze je vaginálna suchosť. Mnohé ženy to považujú za nevyhnutnú súčasť starnutia a trpia zbytočne. Pritom existuje množstvo účinných riešení. Základným riešením sú kvalitné lubrikačné gély na vodnej báze. Tieto lubrikačné gély sú dostupné v lekárniach aj bez predpisu a významne zvyšujú komfort pri intimnom styku. Ideálne sú bezfarebné a bez vône, aby nespôsobovali podráždenie. Pri výbere je dobré vedieť, že existujú 3 základné typy lubrikantov. Lubrikačné gély na vodnej báze,
Sú najbezpečnejšie, nezanechávajú škvrny, ale musia sa častejšie aplikovať silikónové lubrikačné gély, vydržia dlhšie, sú vodeodolné, ale náročnejšie na odstránenie hybridné lubrikačné gély. Kombinujú výhody oboch typov. Pre ženy v seniorskom veku odporúčajú odborníci aj špeciálne vaginálne hydratačné prípravky, ktoré sa používajú pravidelne nielen pred intimným stykom. Tieto prípravky obsahujú kyselinu hyalurónovú, ktorá viaže vodu v tkanivách, čím zlepšuje elasticitu a podporuje prirodzené lubrikačné procesy. Ďalšou možnosťou sú lokálne hormonálne prípravky s obsahom estrogénu, ktoré sa aplikujú priamo do pošvy. Na rozdiel od systémovej hormonálnej terapie majú minimálne vedľajšie účinky, pretože pôsobia len lokálne. Vždy je však potrebná konzultácia s gynekologom, najmä ak ste prekonali rakovinu prsníka alebo iné hormonálne závislé nádory. A čo vibračné pomôcky? Sú vhodné aj pre seniorky? Doktor Horvátová uvádza: absolútne. Dokonca existujú modely špeciálne navrhnuté pre staršie ženy s ergonomickým dizajnom, jednoduchým ovládaním a nastaviteľnou intenzitou. Stimulácia klitorisu pomáha udržiavať prekrvenie vonkajších pohlavných orgánov, čo prispieva k ich zdraviu. Medzi odporúčané vlastnosti vibračných pomôcok pre seniorky patria: jednoduchá obsluha, veľké tlačidlá, ľahko čitateľné ovládacie prvky, ergonomický tvar, ľahké uchopenie aj pri artritíde, nastaviteľná intenzita od veľmi jemnej po intenzívnejšiu. Tichá prevádzka pre zachovanie diskrétnosti, vodeodolnosť, pre jednoduchú údržbu a hygienu. Kvalitné materiály, silikón medicínskej kvality bez vtalátov. Niektoré ženy po menopauze zaznamenávajú aj zmenšenie vaginálneho otvoru a pošvového kanálu. Pre tieto prípady existujú špeciálne dilatátory rôznych veľkostí, ktoré pomáhajú postupne a šetrne obnoviť elasticitu a komfort pri intimnom styku. Dôležitou súčasťou prevencie problémov je aj pravidelné cvičenie panvového dna. Kegelové cviky pomáhajú udržiavať tonus svalov, zlepšujú prekrvenie oblasti a môžu zvýšiť intenzitu orgazmu. Existujú aj špeciálne pomôcky, vaginálne závažia či smart aplikácie, ktoré vám s týmto cvičením pomôžu. Doktorka Horvátová hovorí: nezabúdajte, že sexualita nie je len o pohlavnom styku. Mnohé ženy po menopauze objavujú nové formy intimity a potešenia. Citlivosť a vzrušivosť sa môže presunúť na iné erotogénne zóny. Ďalším častým problémom môžu byť rôzne bolesti, napríklad v oblasti bedier či kolien. Preto existujú špeciálne polohovacie vankúše a pomôcky, ktoré podporujú pohodlie a odľahčujú tlak na kĺby. Tieto pomôcky umožňujú pohodlne zaujať rôzne polohy bez nadmernej záťaže problematických kĺbov. Niektoré sú navrhnuté špeciálne pre páry, kde jeden alebo obaja partneri majú problémy s mobilitou. Najčastejšie problémy a riešenia pre mužov. Poďme sa teraz pozrieť na špecifické výzvy, ktorým čelia muži v seniorskom veku a na to, ako ich možno prekonať. Urológ. Doktor Kováč hovorí: s pribúdajúcim vekom sa u mužov často objavuje erektilná dysfunkcia. Podľa štatistík sa s ňou v rôznej miere stretáva až 70% mužov nad 65 rokov. Je dôležité vedieť, že to nie je zlyhanie a existuje viacero možností, ako tento stav riešiť. Príčiny erektilnej dysfunkcie u starších mužov môžu byť rôzne. Od prirodzeného starnutia ciev a zníženia hladiny testosterónu cez vedľajšie účinky liekov na vysoký tlak či cukrovku až po psychologické faktory ako úzkosť z výkonu či depresia. Doktor Kováč tvrdí: prvým krokom by vždy mala byť návšteva urológa, ktorý vylúči vážnejšie zdravotné príčiny. Erektilná dysfunkcia môže byť prvým príznakom srdcovo-cievnych ochorení, keďže penis je vlastne citlivý barometer stavu ciev v tele. Aké sú teda možnosti riešenia? Okrem liekov na predpis, o ktorých by ste mali hovoriť so svojím lekárom, existujú aj ďalšie pomôcky. Napríklad vákuové pumpy sú bezpečnou a účinnou alternatívou pre mužov, ktorí z rôznych dôvodov nemôžu užívať lieky. Vákuová pumpa funguje na princípe vytvorenia podtlaku okolo penisu, čo spôsobí nasatie krvi do topánkovitých telies penisu. Následne sa na bázu penisu nasadí erektilný krúžok, ktorý pomáha udržať erekciu.
Tento systém je účinný až u 90% mužov bez ohľadu na príčinu erektilnej dysfunkcie. Doktor Kováč hovorí, že technika nám pomáha v mnohých oblastiach života, prečo nie aj v tejto? Mnohí moji pacienti sú prekvapení, ako jednoduché a efektívne tieto pomôcky sú. A čo erektilné krúžky? Sú bezpečné pre seniorov? Erektilné krúžky sú bezpečné, ale s určitými pravidlami. Nikdy by nemali byť použité dlhšie ako 30 minút, aby nedošlo k poškodeniu tkaniva. Mali by byť vyrobené z elastického materiálu, ideálne zo silikónu medicínskej kvality. Existujú aj vibrujúce verzie, ktoré môžu priniesť potešenie obom partnerom. Dôležitým faktorom pri výbere erektilného krúžku je jeho veľkosť. Príliš tesný môže byť nepohodlný či dokonca bolestivý, príliš voľný nebude účinný. Niektoré značky ponúkajú sady s rôznymi veľkosťami na vyskúšanie. Mnohí muži sa pýtajú aj na rôzne gély či krémy sľubujúce zlepšenie výkonu. Doktor Kováč navrhuje: tu je potrebná opatrnosť. Nie všetky produkty na trhu sú bezpečné. Mnohé obsahujú látky, ktoré môžu spôsobiť podráždenie či dokonca alergické reakcie. Odporúčam konzultovať s odborníkom a vyberať certifikované výrobky z lekární, ktoré neobsahujú agresívne látky. Medzi bezpečnejšie varianty patria gély s obsahom L-arginínu, ktorý podporuje tvorbu oxidu dusnatého, látky zodpovednej za rozšírenie ciev v penise. Účinné môžu byť aj prípravky s ginkom biloba, ktoré zlepšujú prekrvenie. Tieto prípravky je bezpečné kombinovať aj s liekmi na erektilnú dysfunkciu, ale vždy po konzultácii s lekárom. Je dôležité spomenúť, že prirodzeným liekom na erektilnú dysfunkciu je aj pravidelná fyzická aktivita. Štúdie ukazujú, že už 30 minút stredne intenzívneho pohybu denne môže výrazne zlepšiť erekciu u mnohých mužov. Nezabúdajme ani na psychologický rozmer sexuality. Mnohí muži v seniorskom veku sa príliš sústredia na výkon a erekciu, čo paradoxne môže viesť k problémom. Odporúčam znovu objaviť iné formy intimity. Masáže, dotykové hry, vzájomné uspokojovanie. Ďalším problémom, ktorý trápi mnohých starších mužov, je predčasná ejakulácia. Lokálne znecitlivujúce spreje a krémy obsahujú látky ako lidokain či prilokain, ktoré mierne znecitlivujú žaluď penisu, špeciálne kondómy s hrubšou stenou, ktoré znižujú citlivosť. Napokon je dôležité spomenúť, že niektorí muži v seniorskom veku trpia naopak zníženou citlivosťou penisu, čo môže sťažovať dosiahnutie orgazmu. Aj tu existujú pomôcky, napríklad špeciálne vibrátory navrhnuté pre stimuláciu mužských erogénnych zón. Časť 3. Praktické rady pri výbere pomôcok. Poďme sa teraz pozrieť na praktické rady, ako vyberať vhodné intímne pomôcky. Farmaceutka Magistra Trenková. V rozhovore tvrdí, že v lekárni má školený personál, ktorý vám diskrétne poradí. Nemusíte sa hanbiť opýtať sa na pomôcky pre seniorov. Sme tu, aby sme pomohli. Často nám prichádzajú seniorskí zákazníci s lekárskym receptom od urológa či gynekológa. A čo online nákup? Je to bezpečná alternatíva? Farmaceutka. Určite áno, ak si vyberiete seriózny e-shop. Odporúčam stránky ako seniorvitality.sk, intimzdravie.sk alebo bezpečné pomôcky.sk, ktoré sa špecializujú na produkty pre staršiu generáciu. Výhodou online nákupu je absolútna diskrétnosť. Tieto e-shopy doručujú tovar v neutrálnych obaloch, často s označením zdravotnícke pomôcky. Pri výbere e-shopu je dobré všímať si niekoľko faktorov. Certifikácia produktov, seriózne obchody uvádzajú certifikáty bezpečnosti. Detailný popis materiálov, mali by byť uvedené všetky zložky. Možnosť poradenstva. Kvalitný e-shop ponúka konzultácie cez chat alebo telefón, recenzie zákazníkov, skutočné skúsenosti iných používateľov. Jasné podmienky vrátenia tovaru, aj keď intimné pomôcky zvyčajne nemožno vrátiť po rozbalení. Podmienky by mali byť transparentné. Farmaceutka. Na čo si dať pozor pri výbere materiálov? Vždy si všímajte, z čoho je pomôcka vyrobená. Silikón medicínskej kvality je hypoalergénny, neporézny a ľahko sa čistí. Vyhýbajte sa produktom s eftalátmi, parabénmi a latexom, ktoré môžu spôsobovať alergie.
Dôležitým faktorom pri výbere pomôcok je aj ich ergonómia, ako dobre sa držia a ovládajú. Pre seniorov s artritidou či zníženou silou v rukách sú ideálne pomôcky s veľkými tlačidlami, protišmikovou úpravou a jednoduchou obsluhou. Zaujímavou novinkou na trhu sú pomôcky ovládané hlasom alebo diaľkovým ovládaním, ktoré uľahčujú manipuláciu osobám s obmedzenou motorikou. Pri výbere lubrikačných gélov postupujte takto. Vyhnite sa glykolovým lubrikantom, môžu spôsobiť podráždenie citlivých slizníc. Dajte prednosť lubrikantom s pH blízkym prirodzenému prostrediu. Pre ženy ide o pH okolo 3,8-4,5. Vyhnite sa lubrikantom so sladidlami, farbivami a aromatami. Zvyšujú riziko vaginálnych infekcií. Ak používate kondómy, vždy siahajte po lubrikantoch na vodnej báze. Silikónové môžu narušiť latex. Pri citlivej pokožke alergikoch siahajte po lubrikantoch s označením hypoalergénny. Farmaceutka. Vždy najprv otestujte prípadné lubrikačné gély na malej časti kože, napríklad na vnútornej strane predlaktia. Ak sa do 24 hodín neobjaví žiadne podráždenie či začervenanie, môžete produkt bezpečne používať. Pri nákupe prvých pomôcok platí pravidlo. Začínajte jednoducho. Kvalitný lubrikant alebo masážny olej môže byť výborným prvým krokom pred investíciou do sofistikovanejších riešení. Farmaceutka. Nezabúdajte, že aj pomôcky majú svoju životnosť. Silikónové produkty môžu vydržať niekoľko rokov pri správnej starostlivosti, ale produkty z porezných materiálov by sa mali meniť častejšie. Pri starostlivosti o pomôcky dodržiavajte tieto zásady. Čistite pred aj po použití, špeciálnymi čistiacimi prostriedkami alebo jemným antibakteriálnym mydlom. Skladujte v čistom, suchom prostredí, ideálne v látkovom vrecúšku alebo originálnom balení batérie vyberte, ak pomôcku dlhšie nepoužívate. Zabránite tak korózii a poškodeniu. Pravidelne kontrolujte, či materiál nejaví známky opotrebenia. Praskliny, zmena farby či štruktúry znamenajú, že je čas na výmenu. Časť 4. Príbehy zo života. Poďme sa teraz pozrieť na niekoľko skutočných príbehov, ktoré nám môžu poskytnúť praktický pohľad na túto tému. Jana 68 rokov. Po mojom infarkte pred 5 rokmi som si myslel, že môj intímny život skončil. Bál som sa fyzickej námahy a mal som obavy, že lieky, ktoré beriem, spôsobia problémy s erekciou. Hanbil som sa o tom hovoriť aj s manželkou, nie to ešte s lekárom. Nakoniec mi náš kardiolog sám od seba povedal, že intimita je dôležitá súčasť uzdravovania a odporúčil nám návštevu sexuológa. Ten mi vysvetlil, aké pomôcky môžem bezpečne používať aj s mojimi liekmi. Dnes s manželkou opäť prežívame blízkosť, aj keď trochu inak než predtým. Používame lubrikačné gély a niekedy aj vákuovú pumpu. Naučili sme sa, že intimný život nemusí byť o výkone, ale o blízkosti. Janonová skúsenosť nie je ojedinelá. Mnohí seniori po infarkte či iných kardiovaskulárnych ochoreniach sa obávajú návratu k sexuálnemu životu. Na záver by sme chceli pripomenúť, že intimita a blízkosť zostávajú dôležitou súčasťou života bez ohľadu na vek. Každý má právo na radostný a uspokojujúci intimný život podľa svojich potrieb a možností. Zmeny, ktoré prichádzajú s vekom, nemusia znamenať koniec sexuálneho života, ale skôr príležitosť objaviť nové formy intimity a potešenia. Nezabúdajte na komunikáciu s partnerom, dbajte na svoje zdravie a podľa potreby sa nehanbite požiadať o radu odborníka. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite kliknúť na tlačidlo odber, aby ste nestratili žiadne z našich budúcich videí. Napíšte nám do komentárov, čo vás najviac prekvapilo alebo aké máte vlastné skúsenosti. Vaše názory sú pre nás cenné a môžu pomôcť aj ostatným divákom. Ďakujeme za sledovanie a tešíme sa na vaše komentáre.